Ahojte slniečka, toto je nedeľný meal prep z Agat. Ja som Agat a toto varím. Tuto nedeľu to bolo také minimalistickejšie, pretože som ešte mala niečo navarené, napríklad túto kváskovú pizzu a cuketové mafiny. Plus keďže sme boli chorí, tak cez týždeň som robila hovädzí vývar a toho tiež ešte ostalo. No tak poďme na to. Prvú dám variť čiernu fazuľu, ktorú som zabudla namočiť v deň vopred, takže sa močila iba hodinu, ale asi jej to neublížilo, uvarila sa v pohode. No a teraz tu máme toto všeobjímajúce remoskové jedlo, ktorému hovoríme francúzske zemiaky, aj keď tí, ktorí ma sledujú, tak vedia, že zemiaky sú v tomto jedle v menšine oproti zelenine, ktorá príde pod ruku. Sezónnej zeleniny je teraz naozaj dosť, takže treba využiť túto šancu. Použila som cuketu, Hokkaido a mrkvu. No a pravda, že tie zemiaky by sa tiež patrilo, ale fakt som ich tam dala iba 4. A nesmie chýbať dobrá klobása. To všetko osolíme, ochutíme, ja som tam dala čierne korenie, sladkú papriku, cesnak, tymián a olej. Dobre pomiešať a dala som to piecť a mohla som na to zabudnúť na nejakú hodinku. Druhé jedlo z tých fazúľ, teda originál nápad bol, že chili con carne, chili sin carne. Nebudeme si klamať, to plánovanie bolo také všelijaké. V sobotu sme neboli na nákupe, keďže sme boli chorí, takže varila som z toho, čo bolo doma. Bolo doma ešte napríklad pár šampiónov, ktoré som tam prihodila, aby sa im nič nestalo v chladničke a radšej sme ich zjedli a domáce paradajky. Zvyšok paradajkového pretlaku, no a soľ a koreniny a to sa všetko pekne spolu zarestovalo. No potom som zistila, že nemám sojový granulát, ale mala som sojové kocky. Aby som to tak diverzifikovala, dala som aj červenú šošovicu, aj teda tie sojové kocky a zdalo sa mi, že už sa trochu vzdialujem od pôvodného plánu, že chili con carne, alebo teda sin carne, ale normálne tam dávam granulát. No každopádne chute sa spojili. Čierne fazole sú super, no a nakoniec som tam ešte pridala limetku, ešte som to dosolila a nechala som to spolu variť. Boli sme pár dní preč a môj kvások žil v chladničke, takže som si nebola úplne istá jeho kondíciou. Tak som sa rozhodla, že upečiem taký mini bochníček chlebový, že keby nebol v poriadku, tak aby som neupiekla celý zlý chlieb, chápete? Takže toto považujte za môj testíček. No a kombuču by sa patrilo zliať. Nejaký čas dozadu som robila taký experiment, že som urobila karamelový prášok. Ten mi samozrejme časom stvrdol na kameň, takže som ho teraz na novo rozpustila a vyrobila som z neho takýto sirup na ochucovanie kombuče. Bol to vlastne prášok z karamelu a pomarančovej šťavy. Strašne mám rada, keď je kombuča takáto aktívna, to je úplne radosť pozerať a potom piť. Mňam. Taká šumivá. No a keďže naše francúzske zemiaky sa už zapiekli, tak do nich urobíme vajíčkovú zmes, kde som dala 4 vajíčka, mlieko, nejaké tie koreniny, soľ. No a tým som potom zaliala to celé upečené. No a pozrite na tento záber. To mi ani srdce nedalo prestrihnúť, aké nádherné farby, úplne také jesenné. A sú tam aj jesenné zeleniny, takže úplne to krásne všetko do seba zapadá. Zaliala som to vajíčkom a nechala ešte piecť. Tuto som mala pomocníka na umývanie riadu, ale moc toho neumil, takže neodporúčam. Tuto robím úplne najmenšie prekladíky sveta, ale zlaté, mňa to bavilo. Do hotového čili, alebo ako to nazvať, tohto niečoho, som ešte pridala limetku a odložila 2 porcie pre hejtera koriandru. Do ostatných porcií som dala koriandru, požehnanie. Proste ešte aj toto sa mi stalo, že som to nejako blbo nakrájala a ostali tam také dlhšie stonky. Nesúďte ma, hej, som chorá. Robím, čo môžem. No a ideme tieto zemiačiky krásne naložiť, lebo vajíčko už sa urobilo. Tekvice tu prskajú na všetky strany, ale proste fakt to super to voňalo, super to chutilo, mňamka. No a tu už si idem dať cez to vykysnúť, ale nemám takú malú ošatku, takže som použila misku a tu som si vyložila tekvicovými semiačkami, aby sa to neprilepilo. Opovážlivý nápad, ale fungovalo to, takže môžete vyskúšať. No a potom, keď už to takto pekne vykyslo, vyfermentovalo, tak som to dala na pečúci papier a dala som to upiecť do rúry. Radšej som ho nenarezala, lebo som sa bála, že moc nenarast. Ale on ma prekvapil, robil úplne takúto sopku. Pozrite na, aký je rozkošný. Proste to je taký chlebiček do ruky, taká prerastená žemlička. Cute. No a tu už vidíte všetko na jednom stole, teda všetko, hej. Tak veľa toho nie je, ako zvyčajne býva, ale chápeme sa proste. Robíme, čo je v našich silách. Čauko!